Ahoj Peter. Ahoj Arpáč. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad komentátor televízie JOJ. Dnes asi môžeme ísť s našimi témami tak pekne po časovej osi, že začneme prvým kruhom pekla a skončíme v nejakom štvrtom, piatom, podľa toho, koľko toho stihneme prejsť čerstvou tlačovkou Mikuláša Zorindu, ktorá ešte bez žala v okamihu, keď sme vchádzali do štúdia. Ehm. Čiže začnem referendou alebo reflexiou tvojho čarovného freudovského breptu z minulého týždňa. Presne tak, ja som chcel chronologicky sa ešte vrátiť k minulému týždňu, lebo mne sa aj zdalo, že, že som niečo zamrmlal, ale keďže ty si nič nepovedal, tak sa mi zdalo, že možno, že som povedal normálnu vec a nie žiadnu sprostosť. Mňa to pobavilo a dúfal som, že to pobaví aj divákov, diváčky, poslucháčov, poslucháčky. I stalo sa tak. Stalo sa tak, takže som si to potom všimol v diskusii na Facebooku, keď sme sa tu rozprávali o tom, že kedy najnieskôr aspoň zatiaľ si myslíme, že najnieskôr ústavne sa môžu konať voľby, tak ja som chcel povedať, že keďže boli minule 29. februára, tak tento raz by to mal byť posledný februárový víkend, respektíve sobota a povedal som posledný septembrový marec, z čoho mohol byť niekto v Pomikove, no, myslel sa posledný februárový víkend, ak sa neschvália predčasné voľby. Ale kto vie, či sa tvoje slova nenaplnia, že február bude Marcom? v marci. Chápeš? A vtedy budú voľby, že, ale, alebo takto, že, že, september bude nakoniec v marci a vtedy budú voľby a potom ťa už budeme volať iba Sibila Lakšárska, že tu je veštecké schopnosti možno len tak spontánne vybublali na povrch. Vieš, že tie alebo teda skôr teda Pity By aby sme boli presne tá Pity a Delbská, ona v, tom, v tých oparoch, ktoré ju tam dostávali do nejakého zmeneného stavu vedomia ako moderných politikov, moderné drogy, z nich len tak padali také nejaké náhodné veci, ktoré si potom ľudia interpretovali. A tu to môžeme interpretovať tak, že ešte sa nájdu nejaké prekážky a voľby budú nakoniec. Predčasné voľby budú v riadnom termíne, povedzme to tak. No, Marec by bol aj že, že hej, to je dokonca ešte neskôr. Ale dobre, snažíš sa to zahovoriť. Ja som chcel povedať toľko, chcel som ťa vlastne vyhrešiť za to, že si neopravil môj omyl, ale keď si to takto uh, našiel tomu taký pekný príber, tak sa za teba vlastne ani nemôžem až tak moc hnevať. Pity a Lakšárska znie úplne dobre. Moji blízki kamaráti a známi ma tak môžu oslovovať. Dávam im povolenie. Ak sa to teda potvrdí, že, že som skutočne pítia a nemám len zamotaný jazyk. Mali sme nejaké referendum, ktoré sa skončilo výťazstvom všetkých z nepriateľených táborov samozrejme. Každý ho hodnotí ako svoj úspech. To sú... A to, to by mohlo znamenať, že vlastne načo tie predčasné voľby? Sice parlament prijal tú možnosť, že môže si skrátiť volebné obdobie, ale zatiaľ si ho neskrátil. A kým neprebehne hlasovanie a neskrati si ho, ja si už v slovenskej politike netrúfam dnes predvídať, že vôbec nič. Tento Včera som dával na Facebook taký, že statuštek z roku 2012. Videl som. Ktorý mal, že tuším, že 12 páčikov, lebo vtedy bol ešte Facebook mladý a bolo na ňom pomerne málo ľudí kde som tak nejak predpovedal, že z Igora Matoviča by mohol byť ideálny e, líder vtedajšej opozície, pretože je trochu magor, trochu fašista a Absolutne. veľmi populista. E, a vidíš, vyšlo, lebo vtedy ešte bola politika predvydateľná, dnes podľa mňa už nie je. Veď dostaneme sa k tomu asi potom ďalej, keď sa budeme rozprávať o, o tých termínoch, ale takto z kraja poviem, že ja si myslím, že, že to bude ten 30. september, potom zhruba aj skúsim asi vysvetliť prečo. No ale k tomu referendu, to je, áno, tu sa potvrdilo ako pri vlastne, každom slovenskom hlasovaní, že kam sa pozrieš, tam je víťaz špeciálne to platí, sa mi zdá, pri komunálnych voľbách, lebo tam sa to proste aj, aj problematickejšie počíta. Takže toto referendum, na ktorom sa zúčastnil... Ja musím povedať, že som čakal oveľa nižšiu účasť okolo... Lebo tam treba povedať, že ono vlastne nemalo naozaj žiaden zmysel ani politický a, a tým menej, tak povediac, legislatívny, lebo ja som sa hneval napríklad na, na, na to textovanie, čo, čo tam dali smeráci, lebo oni dali, že máš povedať áno, nie a máš povedať, že áno, nie na otázku, ktorá v sebe obsahuje viacej otázok. To znamená, že či si za to, aby sa parlament mohol samorozpúšťať 76 hlasmi, to by som aj počiarkol, že 76 a nie 90, a zároveň či si za to, aby sa parlament, aby mohlo byť referendum o predčasných voľbách. Čiže ty si na toto mal jednou odpoveď povedať, že áno a tým pádom by si mal aj to uznesenie v parlamente možné prijať a zároveň možnosť skrácovania referendum. A keby si povedal, že nie, tak by si proste zakázal, aby sa parlament samorozpušťal a zároveň by si zakázal referendum, čo je podľa mňa absurdita, tým pádom by si vlastne znemožnil prijatie tej novely ústavy ktorá bola prijata v parlamente pred pár dňami. No a potom politicky, veď my už sme vedeli, že tie predčasné voľby proste budú. Toto ani nebolo o, o samotných predčasných voľbách. To znamená, že tá motivácia tam ísť veľmi nízka, nehovoriac o náhnevaných ľuďoch, ako sme trebárs aj my dvaja na, ten, na toto Torzo koalície, ktorí ale nechcú ísť proste na, na tú Ficovú šaškáreň. Takže, si to, takže preto som čakal, že účasť okolo 15 maximálne 20% a tých 27% musím povedať, že ma veľmi prekvapilo, lebo to podľa mňa svedčí o vysokom stupne nahnevanosti občanov. My sme tu o tom e, nehovorili, čo mi dnes ľúto, lebo bol by som zase za víťaz za tej diskusie. Ako obyčajne, samozrejme. Ja som odhadoval takže medzi 20 a 30 bližšie k 30 tak vnútorne, veľmi som to neriešil, ako prišlo mi to zbytočné to nejak prognozovať, veď to sa vždy ukáže nakoniec. Ale ja som rátal práve s tým, že hnev medzi ľuďmi je obrovský a že oni nejdú vecne rozhodovať v tom referende, že v podstate nebudú ani vedieť, o čom hlasujú, že je to takéto, že pľúvanec do ksichtu tej ktorá je teraz pri moci, že dať najavo, že ešte aj ten Fico je nám lepšie ako Matovič a že tam išlo množstvo ľudí, ktorí by nikdy nedali hlas Robertovi Ficovi v riadnych voľbách. A preto je to také celkom zábavné, ako to všetci hodnotia ako svoj úspech, že koalícia preto, lebo referendum bolo neúspešné, to znamená, všetci nás chcú, lebo, lebo nechcú, aby sme si skracovali volebné obdobie alebo Robert Fico, že fú, pozrite sa, 1,2 milióna ľudí. Bližšie k pravde má on, podľa mňa, v hodnotení tejto situácie, že bez nejakej veľkej kampane s úplne nezmyselnou otázkou, keďže sme vedeli, že parlament bude o tom istom rozhodovať a že s nejakou pomerne vysokou pravdepodobnosťou by to mohlo prejsť. Zmobilizovať 1,2 milióna ľudí je podľa mňa, že značný politický úspech. Je to v podstate už začiatok volebnej kampane za peniaze štátu, čiže tu, tá strana na to nemusela dať ani cent, ak odrátame zber podpisov na vyhlásenie referenda, čo zase urobili, že v rekordne rýchlom čase a dvakrát po sebe, aj to je veľmi silný signál. Ale ja to budem ako, úplne, úplne ten tradičný scenár, že dvojdecový pohár, v ktorom je deci vody. E pre Igora Matoviča je poloprázdny, pre Roberta Efica je poloplný. Každý si to môže čítať, ako len chce. Čítajú to samozrejme, ako chcú, veď vždy. Tu si myslím, že Igor Matovič, on podľa mňa rozumie tomu, čo sa deje čo zlé si o ňom myslíme, ale že by nevedel čítať spoločenské nálady, to by som mu napríklad nepripisoval na, rozdiel, na, na Ale on musí rozprávať toto, hej, že vlastne tri štvrtiny voličov ako keby do, vlastne, že chcú, aby oni ďalej vládli. Otázka je, že do aké miery je on ešte v kontakte so spoločenskými náladami alebo akoukoľvek inou realitou. Pripúšťam, to, to je platná výhrada, ale myslím si, že on relatívne dobre rozumie. To, toto číslo, toto sa proste nedá oklamať. On tam má iných ľudí v strane, taký Michal Šípoš, hej, ktorý keď rozpráva, že ľudia dali najavo dôveru vláde, alebo môj obľúbený, toho času myslím, že šéf geodézie, či čo to presne je. Jan Mrva, to je to, no, prototyp, špecifikum, odporúčam sledujú na Facebooku tak e, som ochotný veriť tomu že oni si naozaj myslia e, že ľudia túžia potom aby oni ďalej spravovali a rozvíjali našu republiku ale Igor Matovič podľa mňa rozumie čo sa deje a e, takže ten pohár je podľa mňa že výrazne plnší na tej strane Roberta Fica a pre neho je to víťazstvo nie nielen v tejto rovine že, to si veľmi podľa mňa výstižne opísal že prečo tých 1,6 milióna je tak veľmi veľa alebo tá kampaň e, 1,2 nie? Koľko som povedal? 1,6 si povedal. Pardon. Aby potom zase nekam menoval, ďakujem, ďakujem, ďakujem. som je, teda ono to neopravil. je to, tuším, že 1,16 uh, ľudí nie, hlasovalo nie, za. Nie, áno, nie, nie, nie je to ani úplne 1,2. No, je to... proste, ale dobre veď. Ale každopádne, je... cez milión ľudí je veľa ľudí na referendum. A Fico je toho víťaz nielen preto, že tam dotiahol toľko ľudí a rozprávalo sa o tom a tak, ale že on sa vlastne stal tvárou celého toho referenda. Ja som si nebol istý, či, či to opakované referendum je dobrý nápad. Skôr sa mi to zdalo, že a môže to byť aj, aj nie dobrý nápad. Ale tým, že to vlastne Pelegrini, lebo veď Pelegrini bol kedysi na začiatku toho celého a on mal byť tvárou toho prvého referenda a tak, ale on sa z toho nechal proste, že úplne vysánkovať a, a celé to na seba prevzal Robert Fico. On sa ako sa to povie, napadá mi anglické slovo, že resurrektoval, akože z mŕtvych vstal, vrátil sa na scénu, stál sa tvárou nejakej konkrétnej matateľnej agendy. To je celé, toto je podľa mňa pre ňoho pomerne výrazný úspech a, a možno, že si na súmračnej e, otvoril aj nejakú fľašu prémiového alkoholu v sobotu večer, keď sa sčítavali hlasy. No určite na to mal veľmi dobrý dôvod, e, ale teda nakoniec parlament e, prijal ústavný zákon o tom, že si môže sám skrátiť volebné obdobie. Čo je celkom pozitívne. To je podľa mňa úplne pozitívne. Zabetonoval volebný systém, čo je... Na toto nemám úplne vyhranený názor, lebo on vlastne zabetonoval jeden volebný obvod. A u mňa nie je kľúčová otázka, že či bude jeden volebný obvod, dva alebo tri. Ide mi skôr o zachovanie pomerného volebného systému oproti väčšinovému. Jasné, že väčšinový asi nemôžeš robiť bez veľkého počtu volebných obvodov. Môžeš, ale moc sa to nepoužíva. Väčšinový systém, to už ideme teda do, do politickej, akademickej debaty, ale... Čo nechceme? <laughs> Čo ty moc nechceš, ale máš viac mandátový väčšinový volebný obvod v komunálnych voľbách. Hej, keď ideš proste voliť ľudí, tam máš, ja neviem, 50 kandidátov, zakrúškuješ 7 a potom podľa toho, koľko kandidátov sa volí, tak tých prvých povedzme 10 z vrchu ide, ide proste do parlamentu, teda do zastupiteľstva obcí a je jedno, hej, že či ten prvý získal 70 tisíc hlasov, ale proste ten jeho mandát bude úplne rovnaký ako toho desiatého, ktorý získal 5 tisíc hlasov. Vieš, tam vidíš proste tú nerovnováhu. Takže niečo, ale to, je, to sa preto používa vlastne v takýchto špecifických voľbách, naozaj v takom veľkom, obrovskom celoštátnom obvode, naozaj väčšinový systém by nikto nespravil, to si neviem dosť dobre predstaviť. Ešte jednu vec si zabudol. Pri tej zmene ústavy ešte jedna dobrá vec sa tam podarila, že nakoniec sa tam nedostala tá možnosť skracovania volebného obdobia v referende, lebo ten pôvodný návrh, ktorý tam predkladali poslanci Smerodina a ktorý potom s úpravami prešiel, tak ten rátal s tým referendom pred týždňom, myslím, že to bolo v nedelu, Richard Sulik, lebo oni to vlastne blokovali v SAS, tak Richard Sulik potvrdil, že oni už tomu nebudú stať v ceste, nech je tam proste aj to referendum. Čo, čo ma teda oblial dosť studený pod. Nakoniec sa to ešte stihlo zmeniť za jeden deň. To by tu vlastne nedovládla žiadna vláda. Možno, že by dovládla, lebo to 50-percentné kvórum je naozaj Aby veľmi teda prísne. Referenda by sme mali v každom volebnom Presne období. Presne tak, mal by si to v každom volebnom období a možno aj viackrát. Vieš, Čiže toto naozaj veľmi kvitujem, že to vyškrtli. A v zásade by som sa nemal hnevať ani na, na tú zmenu, čo sa týka volebného systému, to znam, lebo nemám nič proti tomu, keď sa ústavne zabetonuje pomerný systém, podľa mňa je to aj treba. A, a v nejakej podobe to tam podľa mňa aj máme. Tým, že máme napísané, že, že je to na báze rovnosti hlasov, tak takto, aspoň pri najmenšom ten volebný systém, ktorým strašil Igor Matovič, hej, že námestovo a, a 100 volebné obvody by mali rovnakého poslanca, to by podľa mňa ústavný súd zastavil, lebo keby si mal proste ešte 10-krát väčší volebný obvod s rovnakým mandátom poslanca, tak tam je zjavná nerovnováha toho hlasu, čiže podľa mňa by to ústavný súd zakázal, ale ono asi nie je nič prekvapivé na tom, že Igor Matovič klame a zavádza problematické, teraz pre e, poslucháčky musím povedať, že, že Arpád sa na mňa e, dosť škaredo zamračil, ako, ako keby mal, mal nejakú námietku k tomu, že Igor Matovič klame a zavádza. E, nie, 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 nie. Po, vyslovil si meno Igor Matovič, že ja som sa zamračil. To Aha, bolo sa, mimovoľné A vôbec som si to neuvedomil, áno. Aha, to, čiže to dopoviem. No, problematické, akým spôsobom to bolo presadené, to zabetonovanie jedného volebného obvodu. Totiž veľká väčšina terajšej, alebo koalície, ktorá vznikla po voľbách, tak mala vo volebnom programe zmenu toho a rozbitie jedného volebného obvodu. V programe to mal Igor Matovič so svojím Oleno, v programe to mala aj strana za ľudí, ak si poslucháčky a diváčky a diváci a poslucháči už nepamätajú, to bola taká strana, ktorá kandidovala do parlamentu a potom vstúpila do koalície. A aj v programovom vyhlásení vlády sa píše, že budú analyzovať a hľadať cestu k rozvoju. Za ľudí to bola taká strana takého člo človečika z popradu, ktorý už nevládal byť prezidentom a preto sa rozhodol, že pôjde do parlamentnej politiky však. Presne, Andrej tak. Kiska sa, volá, tak, tak sa volal. Tak sa volal občan Kiska to bol. No, čiže tieto strany a koalícia si nakoniec mysleli, že nielen, že to neurobia, toto sa pomerne bežne stáva, že proste strany neplnia svoje volebné programy, v podstate väčšinou to môžeme aj kvitovať. Toto by bolo dosť zlé, keby strany naozaj dôsledne plnili to, čo slúbili pred voľbami, ale že urobia úplne presne pravý opak. Že to urobia pozmenujúcim návrhom v parlamente, takýmto spôsobom proste budú meniť ústavu, to je podľa mňa... Uh, mám mám uh, protichodné uh, zmiešané uh, pocity. že aj... Až... sa vyhrábať s vulgarizmou. Uh, nie, nie. Na, uh, skôr sa neviem vyhrábať uh, zo svojich emócií. Lebo na jednej strane vravím, že kvitujem vlastne to merito veci, ale ten spôsob politický a komunikačný je vlastne, že absolútne nehorázny. A ešte tú zmenu teda predkladala Mária Kolíková, ktorá bola ministerkou správodlivosti a do programového vyhlásenia vlády, okrem toho teda, že skúsia rozbiť volebný obvod, tak tam ešte napísali veľa vzletných slov o tom, ako budú dbať na čistotu legislatívy a legislatívneho procesu. Neviem, či už teraz je tá chvíľa, keď to odcitujem, alebo si máme to necháme lepšiu, k máme, lepšiu, máme lepšiu, ušetri si to. Ale... Áno, podstatné teda je, že parlament si konečne môže legálne skrátiť volebné obdobie, no a uvidíme v útorok, či tak učiní. To bude podľa mňa ešte veľká zábava. Ja teda dúfam, že áno, aj mnoho signálov nasvedčuje tomu, že áno, ale je tu stále je tu v hre poslanec Matovič. A pokúšať sa predvídať konanie poslanca Matoviča, na to podľa mňa ani Pity a Lakšárska nestačí. Vieš, čo tam je veľmi veľa premených. Toto bude veľmi zaujímavé, lebo... Je to, že môžeš si podľa mňa že si môžeš čuchnúť Toluen a potom, že čo z teba vypadne, to sa pokúsime interpretovať a bude to mať rovnakú váhu, ako keď sa to teraz pokúsime analyzovať. Lebo on stále má ten počet žetónov, ktorý to dokáže zablokovať. To sú takí tí Nemá. poslanci Nemá. ako... To práve v tomto, je, v tomto je to kúzelné, že on vlastne nemá reálne tú silu to, to zablokovať. pardon, ja som ešte nerozvinul si tú svoju úvahu, že keby celá opozícia nechať e, túto... Aký je taký že primerane dehonestujúci výraz pre veľkú skupinu ľudí, že, že, že ešte to nie je čvárga, ani, ani, ani lúza a tak, ale že už je to také, že... Čiže je tiež príliš silné. Tak môžeš povedať také, že partička, družina Ja na tom... Mám... Družina je aj zbojnícka, dobre, čiže keby chcela opozícia nechať túto politickú družinu, ktorá, viem, momentálne akože tvorí, ako keby, aktuálnu mocenskú garnitúru, že poriadne v tomto všetkom vyčvachtať a ešte, že kvalitne zavariť hlave štátu, tak by povedali a mohli by sa odvolať práve na neúspešné referendum, čiže by, by použili ten povraz, ktorý im podal Igor Matovič, aby ho na ňu obesili, by povedal, že ľudia to v referende nechceli, čiže my na to hlasy nedáme a dovládnite si vy láskavo do riadného termínu. Toto... Teraz si predstav, že Zuzana Čaputová, ktorá v posledných dňoch pôsobia, po ako keby ju uhryzol uh, Eduard Heger a nakazila sa nejakou že akutnou nemohúcosťou, by toto musela riešiť. Lebo veď ľudia z vlády by jej povedali, že ale veď my za to nemôžeme, my sme už chceli skončiť, ale poslanci nám nedovolia. Poslanci by povedali, že aj my sme chceli, ale opozícia nedala hlasy. A ona by to musela nejak manažovať až do trpkého konca. Ja si myslím, že každý deň tejto vlády pridáva špeciálne Robertovi Ficovi volebnú silu to si myslím aj ja a, a, teraz už som ochotný aj veriť tomu, že vlastne v kútiku duše, mu, ale že vlastne mu neprekáže. Nech sú tam ako dlho chcú, už a, do toho februára on naozaj obsedí. hlavne, keď oni obsedí. chcú tie voľby v septembri, už tých 5 mesiacov, tom už môže byť naozaj že úplne jedno. Uvažujem na tým podobne. Asi prezidentku by som z toho teraz vynechal aj, aj z jej z ktorej si ju obvinil totiž tá opozícia bez SAS, ona nemôže zablokovať ani to rozpustenie parlamentu. Že v tomto, lebo aj tú zmenu ústavy schválila akože tá, tá pôvodná koalícia, štvorkoalícia, ktorá mala vtedy pôvodne 95 či koľko hlasov, tú novelu ústavu schválila hla, 92. Hlasov, hlasoval za to, ak sa nemýlim, aj celý ten ansambel poslanca Matoviča, keby sme ho vybrali z rovnice, tam podľa mňa nenaškrabeš 90 hlasov. Potom už nie, tak, ale to podľa mňa, že príliš vymýšľaš a komplikuješ to. Tá väčšina sa... Ja sa len snažím predvídať uh, nepravdepodobné scenáre, ktoré nie sú zďaleka také nepravdepodobné, ako veci, ktoré sa v tejto krajine reálne stali. Uh, tak to... Preto ja som hovoril, že to bude veľmi zaujímavé, pretože... Uh... Tá väčšina, 90 hlasov, tá bude potrebná až na to definitívne hlasovanie o návrhu uznesenia, ktoré tam je a je tam termín 30. septembra. Teraz si musím pozrieť program, že, že či tam nie je aj viac uznesení od smeru hlasu s inými dátumami. Myslím si, že áno, ale ty môžeš byť zlomyselný, lebo uznesenia sa dajú meniť aj nielen tak, že ich tam dáš viacero, ale aj pozmenujúcimi návrhmi. A, a, na, tie, na schválenie pozmenujúceho návrhu, ak sa nemýlim, ty nepotrebuješ 90, ku tebe stačí prostá väčšina. To znamená, a, a, v parlamente napríklad je Boris Kolár, ktorý hovoruje, hovorí, že áno, že ak príde hlasovanie o 30. septembri, tak on bude, že za, ale vlastne je skôr za, za skorší termín. Čiže keď tam niekto dá pozmenujúci návrh, aby sa v tom Matovičovom alebo teda v tom Oľaňáckom, alebo koaličnom uznesení zmenil 30. september na nejaký maj alebo jún, stačí prostá väčšina v parlamente, aby to schválila či, a, a potom sa ani nedostane na program proste 30. september. A, a, a tá väčšina e, prostá, tá je tam teraz že veľmi krehká. Čiže viem si teoreticky predstaviť, že toto prejde a potom by prišiel rad na to, že, že Oliano by sa akože spätilo, veď my sme boli za predčasné voľby, ale nie v nejakom skoršom termíne. A keď na to skočí aj Saska v rovnakej podobe, tak potom už tu 90 nenájdeš. Takže áno, teoreticky sa to môže stať a potom by sme sa ocitli vlastne v tom pôvodnom pate a nastúpila by prezidentka Čaputová. Ale hovorím, považujem to skôr za menej pravdepodobné. Najpravdepodobnejšie je, že schvália ten 30. september, výrazne menej pravdepodobné je, že prejde nejaký pozmeňovák a potom sa nájde 90, ktorá to potvrdí. Tá 90 by bola bez no zrejme, ale ale aj bez nich tam je akože 90 plus hlasov. E, to je to, čo som rával, že je vlastne absurdné sa o niečom rozprávať s na Načo? Keď vlastne všetci ostatní hovoria, že to chcú skôr. Ale kompromis je september. To, z toho mi doteraz horí hlava. Jaký kompromis a, ne, s kým? Ja, ja, ja tomuto rozumiem. Richard Culik našiel riešenie, ktoré nevyhovuje nikomu a tým pádom je úplne logické, že ho bude presadzovať. Lebo on, to, no, on to normálne povedal rovno, hej, že toto je kompromis, ktorý nevyhovuje nikomu, takže tak toto urobíme. E, ty samozrejme trochu dezinterpretuješ e, e, jeho slova. On povedal, že s tým sú vlastne všetci rovnakým spôsobom nespokojní. Hej, je akože, trošku inak to znie, sa mi zdá. On sa tým snažil sugerovať tú ideu kompromisu, ale... Ja si pamätám zmysel toho, čo povedal, nie je jeho doslovnú formuláciu. E, Prepač, ja som v tomto slabší, asi stále akože vnímam aj slova, ktoré ľudia používajú, preto som veľakrát aj taký nazlostený, lebo oni nie celkom rozumejú veľa krát, čo tie slova znamenajú. Ja to nakoniec pochopím, hej, čo chceli povedať. Je to trošku ako keď Andreja Danka počúvaš. Vieš, že to proste myš máš odniky, ale nikam e, ale Andrei, dve Danko na ale nakoniec rozumieš. Andrej Danko za to aspoň nemôže. To je normálne taká nejaká, že popísaná porucha reči, že z teba padajú náhodné nesúvislé slova, že ty síce vieš, čo chceš povedať, ale z tvojich úz vypadne niečo úplne iné. Čiže Andrej Danko v podstate môže byť aj ženke, že, priemerne inteligentný človek, len to nemá ako dať najavo. Alebo ako náhle začne rozprávať a ešte pod stresom pred kamerou, tak ako vyzerá ako Andrej Danko. Rozprával si sa niekedy s Andrejom Dankom? Ehm, súkromne nie. No. Rozprával som sa s ľuďmi, ktorí sa s ním rozprávali a tvrdili, že to zďaleka nie je v súkromnom kontakte také dramatické, ako pri verejnom vystupovaní. Samozrejme, nikto z nich netvrdil, že Andrej Danko je jeden z pravdepodobných budúcich laureátov Nobelovej ceny. Za mier, povedzme. Ale viacerí ľudia teda trvali na tom, že on pôsobí o dosť bystrejšie v súkromnom kontakte, Aha, ta... ale možno, že ty máš inú skúsenosť. Ja, ja mám trochu inú skúsenosť, ja nechcem nikomu kríhutiť, poviem to tak, aby som vlastne vznášal skôr vinu na seba, že rozhovor s ním si vždy vyžadoval celé moje sústredenie. Naozaj, že nezostával mi príliš priestor na to, aby som sa rozptýľoval niečím iným a vtedy, keď som sa v plnej miere koncentroval, tak som rozumel, na akej myšlienkovej ideovej vlne sa pohybujeme. Na jeho obhajobu by som povedal, že keď sa rozprával s tebou, mohol byť v strese. Ako keď sa zapne kamera. Ale to vôbec si, si nemyslím. ja som podľa mňa v zásade Milý, príjemný prídech. človek, Presne. áno, veď uh, to to je tvoj trademark, to všetci vieme. Uh, ale veď, dobre, Andrej Danko v tomto okamihu ešte nie je podstatný. Hoci by sa mohol zaujímavým stať, ak sa spojí s Robertom Ficom, to je taká jedna z možných teórií. To sme, odbočili sme, ale náhodou prečo nie? Ja som totiž s tým Dlho, nie, že počítal, ale bral som to ako alternatívu, dával mi to úplný zmysel, veď Andrej Danko naozaj dokázal z ani nie, že on, ale opäť táto koalícia z hrobu vykopať aj tú e, odhodenú mŕtvolu SNS, e, ktorú proste voliči naozaj zrejmým spôsobom odmietli v posledných voľbách a teraz má minimálne 3%, blíži sa to k 4%, to už sú naozaj nie zanedbateľné hlasy a, a vieme... Aj, aj voliči vedia, aj smeru, aj SNS, oni sú na spoluprácu zvyknutí, vôbec proti nej nič nemajú, takže tam by podľa mňa nejak ani neodpadávali, akože v nejakej buď koalícii, alebo pri vstupe kandidátov SNS na kandidátku smeru by to podľa mňa neodlá... teda neodradilo voličov ani smeru, ani SNS, takže sa mi to zdalo logické a preto ma prekvapilo, že Robert Fico to pred... Zabudol som si to vtedy zapísať, lebo, lebo takéto slova si zvyknem odkladať, aby som sa mal o čo oprieť, keď im potom robím tle. Robert Fico to úplne kategoricky vylúčil. Povedal, že nie, v žiadnom prípade ani náhodou vylúčuje naozaj, že takto explicitne. A, a to väčšinou, keď on takéto slova vraví, tak sa tomu dá aj veriť. A vravím, nevedel som to nájsť a buď minulý víkend, alebo ten víkend predtým to zopakoval, ako sa volá podpredseda parlamentu zásmer. Blanár, Juraj Blanár. to zopakoval, potvrdil? chceš, že človek ťahal z pamäti mená ľudí, ktorí sú že voľne zameniteľní s kýmkoľvek iným. Ale dobre teda. Áno, vieš, ja mám svojím spôsobom rád až sa moja dcéra dostane do takého vyššieho veku a bude ju treba uspávať už rozprávkami a podobne, tak Juraj Blanár je na to úplne že fantastický kandidát. On má naozaj taký, taký deduškovský, večerníkovský hlas. Asi je to dané aj tým regiónom, z ktorého pochádza, že tak pekne meko rozpráva. Takže ja mám k nemu vlastne istý typ náklonnosti. No ale teda k meritu ne, ne, veci... Nechcem ti to kaziť, len ber to prosím ťa ako varovanie. Keď ty budeš uspávať svoju ceru hlasom Juraja Blanára, môže sa ti veľmi ľahko stať, že príde sociálka a vezme ti ju. To je ľahký, tyranie, nedám. Na týranie deti tu máme zákony. Možno, že to bude mať rada, vieš. <hým> Vraj je náhodou trochu po mne. No ale oh, oh, ohrozovanie psychosociálneho vývoja dieťaťa. V... No dobre. Proste, chcel som toľko povedať, že, že smer to vylučuje, teraz už to mám aj zapísané, kedy to Juraj Blanár povedal, takže s týmto by som zatiaľ nerátal. Tak to, uh... a, a môže, ale teda ten Danko podľa mňa, prepač, posledná veta, uh, on to, Bars, môže proste tú stranu dostať aj cez 5% a, a veľa vecí sa aj v tej chvíli znova zmení. Andrej Danko mával nepekný zvyk vydierať svojho koaličného partnera, keď bol v tej koalícii, to si pamätáme, že on si tak akože vedel vytrucovať veci, že hodil sa o zem. A toto si Robert Fico môže pamätať. Na, na on doteraz každého svojho koaličného partnera mal, že na jedno použite, no, skanibalizoval, použil ho v podstate, poutieral, čo bolo treba a potom ho spláchol normálne tak, ako sa aj predpokladá, že naložíš s niečo, niečoho, čím si poutieral, čo bolo treba. Čiže jemu to môže byť tak, akože principiálne nepríjemné, že recyklovať použitý papier, že nie je politicky ekologický, ako keby. Ale zase, keby si uvedom, alebo keby to vyzeralo tak, že to bude hranica medzi tým, či bude on rozdávať karty, alebo Peter Pellegrini mohol by zmeniť názor ešte v poslednej chvíli a on sa nejaké zdôvodnenie vždy nájde. To som chcel povedať, že nerad ti kazím pekný príbeh faktami, ale teda SNS bola v koalícii s so Osmerom dvakrát. Je síce pravda, že Len potom, potom vypadla... To, slo, áno, toho som si plne vedomý, ale Slotová SNS a Danková SNS sú v podstate dve odlišné politické strany. Verujem ja, ja ne... to tak, že skanibalizoval alebo použil Jana Slotu a potom použil, použil. Andreja Danka. To, že, e, že do Andreja Danka niekto investoval obrovské zdroje, aby aby vyrobil nejakú novú SNS, ktorá sa dokázala znova dostať do parlamentu. To je úplne iný príbeh, do ktorého sa to e, teraz ja súhlasím, ale formálne... E... Ten mediálny priestor, ktorý on vlastne dostal pred voľbami, ktoré ho dostali do parlamentu, tam bol pre mňa fascinujúci. V čase, keď sa to dialo, že v tlačovej agentúre bol každý deň Andrej Danko. Napríklad. Možno nie každý deň, ale každý povedzme, druhý. že neprimerane často, ja, alebo disproporčne. My sme boli tomu... v tom čase obaja v hospodárskych novinách a ja som tam mal taký formát, že týždenne som robil také, také krátko som glosoval politické udalosti a robil som to s tlačovej agentúry, že som si stále vo štvrtok sadol a som prešiel celý týždeň všetky správy z tlačovej agentúry a Andrej Danko tam bol, no nech nepreháňam. 3-4 krát do týždňa určite. Vôbec to nespochybňujem, tiež sledujem agentúrny servis, takže si to zretelne pamätám, ale zase Keďže veľa škaredých vecí sa rozpráva o Andrejovi Dankovi, tak, tak mne nápadne aj jedna pekná, že on naozaj bol politicky pracovitý. O, oni mali tie svoje akože legendárne piatkové tlačovky SNS, on ju mal fakt, že snaď každý jeden týždeň a posielali proste tie stanoviská, vyjadrenia. Takže že on si tú robotu naozaj robil dosť poctivo. To, že niektoré médiá k nemu prístupovali povedzme, že veľkoryso, to sedí, to, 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 to nebudem spochybňovať, ale teda bol aj pracovitý, že plnil si povinnosti politické, čo ja mám rád, takže toto by som mu vlastne pripísal k dobru. Áno, u ňoho nechybala dobrá vôľa, keby sme to brali z jeho úlu pohľadu, ani pracovitosť. Ne, nevieme, či tam nechýba nejaký intelektuálny potenciál, pretože keď otvorí ústa, padajú z neho veci na základe, ktorých je ťažké mu ho pripísať. Ale... A hádam aj stačilo Andrejovi Dankovi. Počkáme si, kým sa stane prípadne nejakým faktorom v tejto hre, nejakou kartou, ktorou sa bude hrať, pretože on sám nikdy už hráčom podľa mňa nebude. Súhlasím, ja som chcel k tomu poslednú vetu a potvrdiť vlastne to, čo ty si vravel, že áno, že ten prínos tých niekoľkých percent môže byť taký závažný faktor, že môže smer v tomto zmeniť názor. Čo sme to ešte, no, keď sme už pri, pri novelizáciách, novelizáciách tak ústavy? vlastne včera Igor Matovič našej kolegyni Jenke, Lenke Ježovej porozprával Jenke Ležovej, Lenke Ježovej v analýzach úplne úžasné veci. Takže ja to... na, naozaj človeku by pritom mohlo nadvihovať poklop na hlave. On, on je naozaj v životnej forme ten človek. To, to čo som povedal, že až teraz keď sa stane poslancom a nebude viazaný nejakými zbytočnými povinnosťami ako minister financí, začne robiť naozaj čudné veci. Ja som ten rozhovor uh, nevidel, sa priznám. Uh, prečítal som Ale si Ale Lenka nám poslala prepisu, podrobnú zvodku. O, o, lebo, si, lebo si mi to poslala, tak, tak som videl uh, kus prepisu. Za, za čo ja aj touto cestou ďakujem. A musím povedať, že som bol konsternovaný Teda z viacerých vecí prenechám ti priestor, aby si to interpretoval, lebo ja som to naozaj iba tak stručnejšie preletel. A je to z vašej dielne, takže že doprajem ti tý stručný Reader's Digest. Uh, mne, mne by, ja, ja by som možno začal práve tým, že prílepkom k nejakému teda, že pokusom o rozšírenie kompetencií vlády s nedôverou, zmenou zákona, ktorú by urobili ako prílepok k inému zákonu, ktorý už vlastne nemá nejaký zmysel, lebo to je ten návrh poslanca Pčolinského, ktorým sa chceli poistiť, že predčasné voľby budú naozaj uskutočniteľné, čo už dnes nie je faktor, ale idú k tomu teda ešte prílepiť ako keby ďalší... Počúvaj, a to vieme, že to urobia? Alebo to je, že ideový návrh Igora Matoviča, že, že poďme diskutovať o rozšírení kompetencií odvolanej vlády? Počkaj, ty sa ma pýtaš, že či to náhodou nevybublalo z Igora Matoviča úplne spontánne, že či mu to nenapadlo v tom okamihu, keď Napríklad... sa s ním Lenka rozprávala na toto nemám odpoveď. Ďakujem, veď aj to je odpoveď, nevieš. Ale je fascinujúce, že on sa teda rozhodol a nie je vylúčené, že sa v Oľano rozhodli, alebo dokonca, že sa v koalícii rozhodli, že keďže táto vláda s nedôverou ešte musí dlho vládnuť. Musí, ako vieme, musí. Musí, lebo nič iné im chudákom nezostáva, lebo ako zase vysvetľoval uh, ju, Eduard Heger, uh, Zase u Janky Dybákovej večer v nahrane to je vec parlamentu, kedy budú predčasné voľby a bolo by nedemokratické, keby o tom rozhodovala. Čo on s tým má, kedy to bude? On je chudák a obeď, ktorá musí tlačiť tú káru plnú bolesti. Nesie si ten svoj kríž, lebo koho pán Boh miluje, toho krížom navštevuje a vieme, že jeho pán Boh miluje veľmi. Čiže on si ten stále ťažší a ťažký kríž, chudák, štvornožky, kolenáčky povleče až do trpkého konca, kde ho na ňo, hádam, volič konečne priklincuje a nechá tam. Čiže je možné, že keď už musí ten ťažký kríž niesť, tak že aj on by ochotne prijal tú podporu od poslancov, že mu aspoň teda posilnia ručičky, nožičky, aby ho vládal ťahať, aby sa nemusel plaziť úplne po bruchu, ale mohol ho ťahať kolenačky. Je to, je to tak šialené a bizarné, že za normálnych okolností by som povedal, že ak toto skúsia urobiť, tak im prezidentka jednoducho odoberie to poverenie a konečne tam vymenuje, že úplne kohokoľvek to je jedno, lebo v tomto okamihu, keby si vyšiel pred prezidentský palác na námestie a takto by si, že náhodne ukázal prstom na nejakých ľudí, ktorí idú okolo, že ty, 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 ty a ty a ty budeš ministrom, už horšie by nebolo. Nie oveľa horšie, určite. A toto je vec, kde sa mne naozaj míňajú slušné slova a ja k tým drsnejším po hostinských zariadeniach nižšieho typu, nemám ďaleko, ale skúsim sa, že ukontrolovať, lebo toto sme opäť pri tom, že tá nehorázna drzosť, proste, ktorú oni v sebe majú, mňa to neprestáva fascinovať. Lebo už predtým Jaroslav Náďer rozprával, že mm, keďže tie voľby musia byť tak neskoro, lebo musia, hej, čo, ako by sa asi dali spraviť skôr, to naozaj čert nevie, tak... Napríklad vláda tým pádom bude musieť predložiť vyrovnaný rozpočet, pretože nedostane dôveru a proste uplynuli tie dva roky od schválenia programov vyhlásenia vlády. Takže vlastne poslanci by mali mať, nepovedal to asi až tak doslova, ale z toho bolo zrejme, že vlastne morálnu povinnosť dať tej vláde Eduarda Hegera dôveru, aby tým pádom nemusela schvalovať vyrovnaný rozpočet. Ja som na to pozeral s takou strednou zúrivosťou, že a čo keby ste vy štyrikrát pípnutie prijali politickú realitu, urobili tie voľby hneď a okamžite, ako sa dá, a bola by napríklad vláda s dôverou, s čerstvým mandátom, ktorá by nemusela schvalovať... Uh, vyrovnaný rozpočet alebo predkladať. Bola by to vláda, ktorá by mala všetky kompetencie a nemuseli by sa schvalovať takéto ústavné zmeny. Navyše takýmto naozaj pri... nebetične vulgárnym spôsobom. Vyslovene spôsobom. Nebojeme sa toho slova, že ty máš v parlamente návrh zákona, ako ty si povedal asi pre diváčky a posluchačky a divákov a poslucháčov samozrejme. To skúsim trochu vysvetliť, že keď sa do parlamentu dá návrh zákona a ten je odmietnutý, tak potom v rovnakej veci sa zákon nemôže pol roka predkladať. No a keďže boli pochybnosti, či parlament schváli novelu ústavy, ktorou sa umožní konanie predčasných volieb, tak tam poslanci sme rodina preventívne dali aj ďalší. Vlastne v identickom znení alebo veľmi podobnom. To preto, že keď ten jeden návrh by bol odmietnutý, tak keď už to tam je položené, tak sa o tom smie rokovať a ďalej hlasovať. Hej. Takže to tam mali akože do rezervy, ale tým schválením on sa stal bezpredmetný a poslanec Čolinsky, ktorý ho tam predložil, by ho podľa všetkých zásad rozumu a slušnosti mal stiahnuť, lebo to je aj otravné o niečom takom rokovať. Ale oni to... Inú ale Igor to návrh kde to vlastne rozhodnú o niečom úplne inom presne takže to použiješ naozaj len ako ako schránku do ktorej naleješ proste niečo úplne to pôvodné vyhodíš a, teraz a dáš tam niečo úplne je iné čas na tvoj citát môžeš prečítať z programového vyhlásenia že k čomu sa zaviazala táto vláda ktorá teraz potrebuje tento prílepok k nezmyselnému návrhu zákona, ktorý mal byť vlastne dávno stiahnutý. Ešte doplním, že stále sa bavíme teda aj o vláde a koalícii, ktorá vieme, akým spôsobom schválila pro bankrotový balíček. Alebo akým spôsobom sa v parlamente schvalovala súdna mapa ministerky Kolíkovej, ktorej totiž neprešli nejaké balíky návrhov, tak oni potom celé strany, naozaj, že dlhé strany, lebo to sú pomerne zložité zákony, prepísali do pozmeňujúcich návrhov a, a potom to schválili v parlamente, lebo už to plynula tá polročná lehota, takže nemohli predložiť zákon, takže oni dodali proste do pozmeňováku. To vtedy mi tiež akože pomerne kvalitne vyvrela voda. No a teraz sa deje toto, Takže ja som si k tomu pripravil citátik z programového vyhlásenia vlády Igora Matoviča aj Eduarda Hegera. To znamená, že toto znenie, ktoré si myslím, že tam písala vtedajšia ministerka Kolíková, tam bolo schválené dvakrát a napísala to ona osobne. Totiž vláda Slovenskej republiky zásadným spôsobom posilní princíp právnej istoty a to prípravou vládnych návrhov, zákonov a nastavením pravidel legislatívneho procesu tak, aby stabilita a predvídateľnosť boli imanentnými pre výsledky legislatívneho procesu. Slovo imanentný si dvakrát počiarknem, lebo ja neviem, či... to som videl možno len dvakrát alebo trikrát v nejakom texte napísané a zdá sa mi, že to bolo ešte počas toho, keď som imitoval štúdium, a boli to nejaké spisy Immanuela Kanta, zdá sa mi, že on proste s týmto slovom zvykol narábať. V programovom vyhlásení som správne. to ešte... áno, áno, to by som nevyčítal, len ma to zaujalo, hej, že, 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 prečo to tam... Ale veď dobre, to je pekné. Naozaj vznešené, krásne, dôstojné slova, keby voči si chcela, sa by tom, nedá namietať. Keby si chcela, aby verejnosť rozumela, tak by si napísal, povedzme, že, že, by sa to stalo, že neoddeliteľnou alebo samozrejmou, prirodzenou súčasťou. Príznačnou, charakteristickou, neoddeliteľnou, áno. Takže, vieš použiť množstvo iných slov, ktoré vystihnú to, o čo im išlo, čo aj tak nesplňa, ale ne, mohli by sa ešte stále odvolať na to, že no ale veď to nie je vládny návrh, to je poslanecký. To oni v zásade aj tak robia, ale vláda mala nastaviť tie pravidla legislatívneho procesu tak, aby tieto chrapunstva neboli možné a, a chcú to tak nastaviť. Ale Preto, to lebo nedokážali, lebo sú Áno, bestie. ale stále to považujú za chrapúnstvo, hej? E, tak Taký spôsob správania sa. A, a sami, že oni, tie chrapúnske spôsoby sú odhodlaní používať naďalej. Pozri sa, predstav si, že napríklad e, si sa ocitol v horiacom dome, všade okolo teba šľahajú plamene, Alebo sa topíš vo vode záleží ti na tom, či ten, kto ťa te z toho domu alebo z tej vody vyťahne, ti pritom bude vulgárne nadávať, že čo si ty za pip, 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 že si tu vôbec liezol a na čo ty pip, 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 a že možno ti ešte dá 4 fácky pri tom, ako ťa oťahať. No nie, som mu poďakuje, zachránil ti život. Čiže síce ich zachránia úplne chrapúnským spôsobom, ale a im to možno vytknú, že no chalani, to sa nedalo slušnejšie, ale inak teda ďakujeme. A tu teraz nastal čas na veľmi krátke jazykovo-filozoficko-morálno-etické okienko. Milí diváci a poslucháči a... Diváčky a My sa naozaj úprimne a úporne až krčovito snažíme, že neprispievať k vulgarizácii verejného priestoru, ale komentujeme politiku. A niekedy je to ukrutne ťažké e, neskloznúť. E, teraz ani nemyslím formálne, ale po, politika je u nás nielen formálne, ale aj vecne natoľ, sa stala natoľko vulgárnou, že keď sa o nej rozprávame, môžeme používať akékoľvek kultivované výrazivo. Ale to, o čom sa rozprávame, je prvotne úplne vulgárne. E, to, to ako na ospravedlnenie. Rozumiem, ale podľa. Mňa diváčky a poslucháčky aj diváci a poslucháči v istej miere kvitujú, že sa snažíme aspoň formálnu úroveň akú takú zachovať, že ešte to naozaj nie je to pohostinské zariadenie nižšej cenovej kategórie. Tak my tak vlastne nerozprávame ani v pohostinských zariadeniach nižšej cenovej kategórie, ako by sa to tam od nás očakávalo. E, napriek tomu ja už niekedy mám tak, že keď prídeš do kontaktu s niečím, čo je špinavé, lebo to upratuješ, stále máš pocit, že máš špinavé ruky potom, nie? Áno. Stále intenzívnejšie zažívam tento pocit aj po našich miešaniach kávy. No a potom teda druhá polovica tej výpovede Igora Matoviča, to je skôr taký politický odkaz a pre mňa je veľmi ťažké ho prečítať. On v podstate napriamo povedal, že ten politický projekt Eduarda Hegera, tá jeho emancipácia, že to je taká nejaká ich vzájomná dohoda, lebo že ten Edo je taký ako vlažná voda, citujem. To naozaj povedal? Áno, že pre niekoho môže byť ako tá vlážná voda a že to je pre neho, môže byť príťažlivejšie ako on ostrý bojovník Igor Matovič a že nakoniec sa potom tie hlasy proste zase niekde po tých voľbách spoja. Čiže oni, oni a... vlastne idú robiť to, čo vyčítali e, Smeru a hlasu. Smeru a hlasu, ale teraz je otázka, že či je to naozaj Tak alebo to povedal preto, lebo vie, že Eduard Heger chce založiť vlastnú stranu a, a týmto ho v podstate dopredu zarezal. Lebo to je to, čo sme sa už tu viackrát škriepili o tom, že či je Igor Matovič e, bystrý, alebo menej bystrý a ty si ho tak akože charakteru, že bystrý je ako opica. E, a toto je ten spôsob e, jeho bystrosti, že to, tu by som veril, že sa prejaví jeho inštinkt zabijaka, že on vie, kedy má bodnúť dýku do chrbta a akým spôsobom, a ako ešte otočiť v tej rane, aby, aby obeď rýchlo vykrvácala. E, tu si viem predstaviť, že... Ale, ale nevieme, tu je, to je naozaj že jedna ku jednej, že hoď si mincov, že kde je pravda, že či sa oni s tým Eduardom Hegerom dohodli, alebo neviem. viem si predstaviť obe možnosti. E, ale Igor Matovič je naozaj dosť podlý a zákerný na to, že ak on má pocit, že Eduard Heger sa ho chystá opustiť a v tomto okamihu dokáže čiť spoločenskú náladu do tej miery, že vie, že si nemôže dovoliť úplne ho ničiť otvorene, lebo to je to posledné vlákenko, ktoré ho ešte drží pri konzumácii moci, tak mu neostáva nič, ako sa tváriť, že my sme na ďalej kamaráti, ale môže mu zavariť tým spôsobom, teda, že, povie, že, že to ešte teda naozaj nafúkne, preženie. Povie, že my sme. Nielen nie že sme kamaráti, my sme vlastne stále ten istý politický projekt. len vám budeme ukazovať dve tváre, aby ste si mohli vybrať. Tak to... ideme, ideme vás oklamať a hovoríme vám to vopred na rozdiel od Richarda Sulíka, ktorý vám to perfidne povie až potom, keď mu to vyšlo. E, teda Richarda Sulíka, nemáš... Ja no, už, už no, som Richard Sulido, prepač, no, prepač, no, som povedal, malší. že my sme vám nehovorili pravdu, ano, ano, lebo už to v... bolo strategicky. Hovorím, už mi to záplo. Nevidíme do kuchyne Oliano, našťastie. Lebo teda... No, lebo ne, nechceš sa dívať, ako sa vyrábajú párky, obz, obzvlášť, keď sú to párky, ktoré sú už čerstvo, keď vyliezajú z výrobu, sú zelené, smradľavé a plesnivé. No, čiže nevieme, ale zdá sa mi celkom laicky, akože absurdné, aby si takýto riadený rozpad vlastne sa mi zdá aj absurdného robiť. Ja, ja si nepamätám celkom také, také uh, príklady, že by, že by sa to naozaj dialo, že po dohode proste najvyšších lídrov to rozdelíme a, a potom, akože to budeme lepiť, nemyslím si a, ani v prípade smeru, že to tak bolo. Uh, podľa mňa ten, ten mýtus o nejakom, akože, že Smerohlas, že riadené rozdelenie a že... Na toto som je špeciálne, ale geniálne to proste, mítus. akože vymysleli, že, že my potom budeme mať spolu 35% ako smer kedysi, podľa mňa je to že absolútna sprost. A Peter ešte... Pellegrini a Robert Fico sa úplne autenticky nemajú radi a majú na to veľmi veľa racionálnych dôvodov, že naozaj stačí si pamätať a normálne poznať, že základnú ľudskú povahu tí, tí, tí dvaja ľudia keď to bude absolútne nevyhnutné, sú dosť pragmaticky na to, že budú schopní nejak so škrípajúcimi zubami spolupracovať a budú hľadať, nikdy už nebudú priatelia a stále budú hľadať tú štrbinku v obrane toho druhého, aby ho mohli bodnúť súhlasím. Pozri, oponent by ti namietal, že áno, veď, že to, že sa nemajú autenticky radi, sa nevylučuje s tým, že prijali pragmatické rozhodnutie riadene tú stranu rozdeliť. Nemyslím si, že to tak je, ale, ale mohol by ti to niekto namietať. Povedal som, že pamäť, pamäť. V tom čase Robert Fico, že padol na dno ako šútera naozaj, že na dno, nie že hlbokej priepasti, ale na dno hlbokej priepasti plnej, že mútnej čiernej vody ľadovej. A Peter Pellegrini sa od zdvihol strhol, normálne. a odrazil sa od neho. A nielen on, ale zobral si zo sebou celú jeho stranu a hlavne celé jeho stranické pozadie akcionárov, investorov, sponzorov. Robert Fico zostal sám, sa v tom vyčvachtal. On mu nemá prečo dôverovať. A to nebol že nejaký že riadený proces, že choď ty Peter a ty budeš skala, na ktorej vybudujeme budúci smer. To bolo, že Všetci ma v tom nechali presne a nebyť tak. Igora Matoviča, ktorý dokázal Roberta Fica, že v hlbokej politickej kóme vzkriesiť, tak dnes by bol naozaj Peter Pellegrini, že dedičom smeru. Presne tak, presne tak, tam veľa nechýbalo, lebo veď vtedy mal koľko smer 8-9% v prieskumoch, Bo, bol určite pod desiatimi. A naozaj veľa nechýbalo k tomu, vieš, lebo ty už keď padneš pod istú hranicu, tak sa z toho proste nevieš dostať. Už tí voliči proste nepôjdu voliť. Sám nie, ale s pomocou Igora Matoviča by si sa ešte mohol. No, tentokrát sa to potvrdilo. Keby ale som bol ale... raz v politike, aby som si veľmi želal Igora Matoviča ako svojho oponenta. Uh, to by sa ti mohol uh, škaredo nevyplatiť. Uh, ale teraz chcel som to dopovedať, že, že naozaj... Že... Petrovi Pelegrinimu sa mohlo podariť to, že ten hlas by naozaj si zobral aj drvivú väčšinu elektorátu a nakoniec vlastne takmer všetok a Ficovi by zostalo nejakých naozaj niekoľko jednotiek extrémistických percent. To sa nestalo, ale to sa naozaj nedalo predvídať a nie na Slovensku takého politického génia. Tým menej Roberta Fico s Petrom Pelegrinim, že by to takto vedome vykonštruovali. No, ergo náspäť k tomu Oľano, že poprvé sa podľa mňa takéto e, rozpady strán proste nerobia, lebo sa mi to zdá ako hlúposť. A po druhé, e, sa to už vôbec nerobí tak, že to tým voličom povieš, že, že vlastne vás klameme, hej, že... E, Veď to nemá logiku, veď ak to máš potom zlepiť dohromady, no tak buďte spolu, hej, že existujú strany, ktoré sú pomerne široko rozkročené, hej, že nejaké umiernené, radikálnejšie krídlo, či už ľavicové alebo pravicové, konzervatívne, liberálne, veď to sa deje pomerne bežne, ale ak chcete byť v koalícii, tak nech tá strana vlastne je tou koalíciou a hrajte s otvorenými kartami, s voličmi a nie takto, že vás oklameme a, a potom budeme... E, tej ďalšej koalícii, akože naozaj istnej vládnej, uh, robiť tie kompromisy, ktoré sme predsa už mali urobiť v tej strane. To je podľa mňa... Ne nedáva mi to moc zmysel, ale akože svet Oliano je, je špecifický, to pripúšťam. Ale, ale... Mohli by sme teda Eduardovi Hegerovi hypoteticky priznať čestné úmysly a vychádzať z toho, že Igor Mantoviš v súlade so svojou očarujúcou osobnosťou a svojimi dobrými zvykmi úplne normálne, transparentne, čestne otvorene lúhal Pripúšťam v tejto veci? aj, pripúšťam aj tento variant, <laughs> tak, tak by som to povedal. A lebo akože vyslať Eduarda Hegera s Jaroslavom naďom, ak som to dobre pochopil, že oni buď spolu, alebo proste nejak majú odísť, a že oni akože vybudujú novú skalu Oľano, alebo teda na, na novej skale vybudujú nejakú novú, akože liberálnejšiu štruktúru Oľano, ja, ja si vlastne neviem predstaviť tých voličov, ktorí by za nimi v nejakom merateľnejšom počte išli. Ja chápem, že ako predseda vlády má nejaký typ mediálnej pozornosti. A... Otázka, či žiaducej mediálnej pozornosti. Ona... To chápem ale proste potrebuješ ju vždy. Ono ti to nejakým spôsobom pomáha. Ke... Spontánna znalosť značky, len uh, vieš, aj cyklón B je niečo, čo ľudia spontánne vedia, že čo to je a nekúpia si to do domácnosti. Ja, ja nechcem naozaj vedieť, s akými ľuďmi ty sa stretávaš, že, že spontáne poznajú značku cyklon B. Akože ja to poznám, lebo akože, ja, či... druhá svetová vojna je pomerne môj obľúbený žáner. podľa mňa aj absolventi menej prestižných základných škôl vedia, čo je cyklón B. Skúsim to mm. niekedy. Akože, veď, nikdy som s tým o tom nejak hlbšie nerozprával. No, proste ten Eduard Heger bude mať proste problém, to nie je akože... Dobrám, Keď sa na ňo pozriem, ja slovo politická chcem, charizma, nie je to prvé, čo mi nápadne. Chcem sa len sám vykorigovať, použil som zlý príklad. Mal som povedať, že ľudia poznajú aj značku Lada Niva. No, vidíš, to je Dokonca je lacná a nekúpia si ju. Je, je, je to naozaj veľmi raritné vozidlo, ktoré zriedka, kedy stretneš, ešte aj na východe Slovenska. Lebo je to spontánna znalosť značky, je, že je to niečo, za čo sa neopláti dávať peniaze. Čo de... Kúpiš iné lacné asi... autá z iných krajín, dokonca z Číny, ktoré fungujú lepšie, spolahlivejšie. A to, toto je dnes Eduard Heger, že keby sme si objednali jeho náhradu z Aliexpressu za 13 dolárov aj s expresným doručením, Určite by neprišlo nič horšie. To som chcel povedať, že keby si objednal Eduarda Hegera z AliExpressu, tak by ti prišiel Edward Eduard Heger, Heger áno. Že vlastne dokonal, možno trošku vylepšený Eduard Heger. Ke, keď sme v takomto vtipnom okne, tak uh, kolega Obradovič uh, cez týždeň písal uh, Newsfilter, kde napísal uh, takú vetičku, tuším, že uh, Heger je jednotka politickej neschopnosti a hneď mi napadol taký, taký starý vtip že bol taký hokejista, volal sa Jerguš Bača, on bol obranca a nevynikal rýchlosťou. Hej, tak sa tradoval proste taký vtip, že, že jednotka rýchlosti v hokeji je jeden Bača, pričom Gáborík, hej, bol taký rýchly hokejista, tak ten má 7 Bačov a Jerguš Bača má 0,6 Baču. <laughs> <laughs> tak mi napadlo pri tom Hegerovi, hej, že keď Heger je jednotka politickej neschopnosti, tak Heger má aspoň 4-5 Hegerov. v podstate, keby si si objednal Hegera z Aliexpressu, pošlu ti rovno dvoch a budú úplne rovnakí ako ten, ktorého už máš. Ale že jedno ti dajú do rezervy, keby sa pokazilo. Dobre, tak sme si zavtipkovali a už sa nám kráti čas a ešte sme sa nevenovali krásnemu bublaniu a hmíreniu v našom politickom rybníčku. aby som rybníčku. lebo je, teraz urobím niečo, čo som si nemyslel, že niekedy urobím. Priznávam Igorovi Matovičovi, že on je svojho druhu politický génius. Ba, dokonca som ochotný mu priznať aj status politického proroka e, s nadprirodzenými politickými schopnosťami, že kriesiť e, mŕtvoly, pretože tak ako... Dobre, Roberta Fica on vzkriesil, že z hlbokej kómy. To sa niekedy stáva, dokonca z, spontánne sa preberie z tej komy, Ale on dokáže vzkriesiť aj, že politické mŕtvoly, ktoré už dávno, že zhnili v hrobe, zožrali ich červy jemu sa podarilo skresiť vzkriesiť Mikuláša Zurindu, ktorého tlačovka trvala ešte v čase, keď sme my vchádzali do štúdia a sme začínali o pár minút neskôr, lebo ja som teda mal ambíciu vypočuť si z toho čo najviac. Je to úžasné, Mikuláš Zurinda ohlásil vznik Modrej koalície a je to, je to presne ten starý, dobrý Mikuláš Zurinda v tej vrcholovej forme, v ktorej odchádzal z veľkej politiky ako zbytý pes s veľkou hambou. Odvtedy sa nič nenaučil, nič nezabudol. Je to tá istá nebotičná arogancia, presvedčenosť o sebe samom. Ehm. Keď, keď tak ošúpeš všetky tie pekné, lebo on je teda akože brilantný rétor, tomu treba priznať, ale keď to ošúpeš všetky tie retorické nánosy, zostane ti tam to, že máme pripravené riešenia našich problémov. Riešením našich problémov budú riešenia. Čo iné? Trochu si zlomyselný. No, nie, ja tot... som to tlačovku nevidel celú, sa čestne priznam. No, ja on, oni ale... majú riešenia, dokonca majú aj nápisaný program, dokonca mali aj programový seminár, na ktorom sa dokonca zúčastnili uh, velikáni uh, slovenského politického posmrtného života ako Ivan Mikloš a Miroslav Beblavý, ale z toho programu sme sa zatiaľ nedozvedeli nič. No tak na to je zase poprvé trochu skoro a po druhé, čo si budeme hovoriť, Slováci, vlastne aj voliči asi aj všade na svete sa nerozhodujú úplne do slova podľa tých programov, že by ich akože hotali pred voľbami a potom by si robili kalkulačky a, a nejako na základe toho volili. A po tretie, veď my vlastne zhruba, čo si budeme hovoriť, videli sme Mikuláša Zorindu, vlastne v troch koalíciách. Takže my asi vieme si zhruba predstaviť, aký typ riešení bude ponúkať. A to teraz nehovorím v dobrom ani v zlom. Veď to je... Ty môžeš rozprávať, že to, ako politická mŕtvola a, niečo podobne. Ale to aj znamená, že, že, má za sebou pomerne dlhú históriu. Ty toho človeka poznáš, vieš, čo od neho môžeš čakať. A, ámo, a toto vlastne Žiaľ. Ste... Ja to myslím skôr v dobrom v zásade. Takto ja budem sa snažiť hovoriť tie pekné veci a ty budeš hovoriť to, ako to vnímaš ty. Ja som z tej tlačovky nemal samozrejme žiaden typ vzrušivého nadšenia, ale páčilo sa mi, že bol tam... Vlastne obyčajný politik, ktorý hovoril plus minus obyčajné veci. Môžeme Už to nazvať replikovať. Teraz si ho veľmi naštval, ak by ťa náhodou počul, nebude nás počúvať. Sme Plankton, ktorý je hlboko pod jeho radarom, ale on by sa veľmi ohradil, on tam nestal ako politik. On tam stal ako občan Zurinda, ktorý sa chystá vstúpiť do politickej strany. Je pravda? že tú tlačovku viedol on, správal sa na nejako líder, ale on tam stál ako občan Zurinda, ktorý ucítil naliehavú povinnosť, začul volanie národa, ktorý potrebuje záchranu od neho, lebo on je už ten posledný záchranca. Dokonca operoval takými farbistými popkultúrnymi obrazmi ako sedemstatočných. To, som nie to, to, to tak začalo, že naj, naj, najprv bol iba on sám s niekým a potom pribúdali ďalší ľudia a rozširovali sa ako tých 700-točných organicky z dola, lebo sa veľa rozprával s ľuďmi a, a vypočuli naliehavé volanie. No znamená, on sa nevráca do politiky, lebo chce. Jeho tam zavolali, jeho potrebujú, bez neho to nejde. Bolo to úžasné, ale mňa... Hneď na začiatku to musím sa v prvom rade priznať, že takým akútnym pocitom, že som, nejak niekde som urobil nejaký že nesprávny pohyb a som sa prepadol do nejakej alternatívnej reality, ktorá je úplne bizarná, že som, som nemal ešte nikdy v živote, ako dnes, keď začala tá tlačovka, keď som to takto videl pred sebou, už iba ten obraz na monitore. Že be, aj keby bol bez zvuku, že bol, bolo to bizarné a potom začal vysvetľovať, že čo za typ politickej strany oni budú, lebo... Dobre, modrá koalícia e, mali, ak sa dobre si spomínam, mali my, že modré stredy, lebo sa stretávali, že vždy prvú stredu v mesiaci. Ano, modré stredy to nazvali. E, to je asi politický ekvivalent modrého pondelka, predpokladám, e, keď je toto jeho výsledným produktom, lebo teda, že už by teraz začínali zbierať podpisy a vysvetľovať, že čo je tá strana aktívne na námestiach a, na, a v uliciach a rozprávali by sa s občanom, ale teda situácia sa zmenila, lebo budú predčasné voľby a vlastne to, to spolu je aj tak vlastne mŕtve, čiže prečo, prečo by ho neskolonizoval? V podstate, no, dobre, ne, ne, nemôžeme povedať, že si kúpil stranu, strana si kúpila jeho, lebo tá aj keď padali otázky, že odkiaľ budú peniaze a nepočul som presvedčivé odpovede. E, každopádne teda musel nejakým spôsobom zadefinovať, že čo za strana by to mala byť. A bolo očarujúce, najprv povedal, myslím, že to mala byť e, konzervatívne liberálna strana a potom ste na chvíľku zaradali, alebo liberálno-konzervatívna, ako chcete. E, čo opäť keď oholíš na podstatu, je, je, je to skvostné. My vám ponúkneme všetkým to, čo chcete počuť. Dajte nám mandát a potom uvidíme, čo čo vlastne urobíme. Uh, vieš čo, tým sa chce povedať, aspoň ja, ja to tak čítam, lebo to slovné spojenie akokoľvek sa zdá ako že, že oxymoronické, že, že si navzájom odporuje, ja mu rozumiem, ono sa používalo proste už od hĺbky 90. rokov a potom širšie v 2000, 2000. Tým sa chce povedať, že sú konzervatívni v tom právicovom zmysle, to znamená, že ľudia sa majú predovšetkým spoliehať na svoje veci, treba budovať inštitúcie a tak ďalej. A trochu, že sú vlastne akože kresťanskí demokrati, ale nie sú fundamentalisti. Hej, to tam znamená to liberálny, to znamená, že, že nie sú to KDH, ci treba zvieš, alebo proste ne, nejaké iné, iné, typy fráterníkov no, alebo kresťanistov on to a podobne. ako európsku ľudovú stranu. No, veď to sedí. Veď tom, to, čiže nepotreboval poved... už halúziť s liberálno-konzervatívno-konzervatívno-liberálnymi hodnotami, aby Dokonale dokonale to úplne každého, už keď veľmi chceš, tak to vieš úplne normálne, že a záväzne priamo čiaro definovať, že povieš, že v ekonomických otázkach chceme byť konzervatívni, v kultúrno-etických liberálni. No, ale, to oni... ale to, je to, čo on povedať nechce. No lebo oni ani nechcú byť v kultúrno-etických otázkach liberálni. Podľa mňa toto pre nich bude tak ako predtým pre SDK a SDK vlastne vec, ktorej sa oni že nechcú venovať, predpokladám. Hej, čiže to je zase pre niekoho že liberálne, pre niekoho konzervatívne záleží, z ktorej strany sa na to budeš pozerať. Čiže ja tomu vlastne rozumiem. Toto konkrétne by som mu nevyčítal. Skôr, ak mám teda povedať jednu takú, neviem, či výhradu, alebo ako to nazvať, že na mňa naozaj, keď som videl tú tlačovú besedu, v dobrom aj v zlom na mňa zavanul vietor z roku 2002. Vieš, naozaj, že to bolo také, že strnulejšie, ale vlastne aj, že kultivované, vieš, že v tej akože umiernenosti, že sa tam nepoužívali proste silné slova, nenazývali sa tam navzájom menami, akože Ondro, Karol a podobne, ako zvykne táto oh, nová ono, generácia. Bo, bo, bolo to Miro a Miki. No vidíš, teraz si mi to uh, pokazil. Uh, ale pôsobilo to na mňa uh, tak proste ve, ve, inak. Ve, Veľmi familiárne Miro, Miki, uh, arogancia voči novinárom, jednoducho Mikul Mikuláš Zurinda, tak ako Vladimír Mečiar, tak ako Robert Fico, a tak ako, Robert, ako Igor Matovič nikdy nepochopil, že novinári sa ho nepýtajú preto, lebo oni osobne sú zvedaví. Lebo napríklad ja na Mikuláša Zurindu nie som zvedavý, verím, že ani, ani, Serebriakov, ani, ani nikto iný, kto na tej tlačovke bol, ako ho on tam školil a cvičil, že kladli mu legitimné otázky, sa dopytovali na veci, na ktoré on dával, že vyhýbavé odpovede tak, ako to robil skoro celú svoju politickú kariu. Že on, nikdy ne on vždy na teba vychrlil prúd slov, ktoré neznamenali nič. A keď sa ho dopytovali, aby z neho dostali odpoveď, tak bolo, že prečo mi tu podsúvate svoj názor, to si dajte večer do komentára. Ja som už povedal, čo povedal, čo som povedal a na tom trvám a to si tam citujte. Ale vlastne nepovedal nič. On, on zásadne neodpovedal. A potom samozrejme kauza Gorila, kde on a to teda ani nie on, ale Miroslav Kolár, keď sa opýtali na gorilu, tak on, on, že s opičou drzosťou, čo je veľmi príhodné v prípade gorily, odpovedal, že v podstate to bol Robert Fico, kto chodil piť kolu na Vázovovu. To je pravda. Pil tam tú kolu raz a inak ja byť na mieste Roberta Fica by som sa dnes cítil ako úplný idiot. Lebo on, ja mám podozrenie, že on naozaj programovo znemožňoval vyšetrovanie kauzy Gorila, ktorá nebola jeho kauzou, aby dodržal, a teraz ťažko povedať, či nejakú konkrétnu dohodu s Mikulášom Zurindom, alebo iba tú politickú zvyklosť, že Uh, nebudeme vyšetrovať sa... a zatvárať, nedaj Bože, bývalých premiérov, nech, nech by spáchali čokoľvek, lebo vždy, Vladimír Mečer sa núkal sám od seba na zlatom podnose a nikdy sa mu nič nestalo. Uh, Čiže on urobil naozaj prvé posledné, aby sa tá kauza nikdy nevyšetrila. A teraz sa tam postaví Mikuláš Zurinda a nechá ho to zožiať, Chápu, že on celé tie roky hltal tú coca colu na Vazovovej, pričom on mohol takto, že s milým úsmevom povedať, že pozrite sa, ja som bol v tom čase opozičný poslanec so začínajúcou politickou stranou s veľmi neistou budúcnosťou, o ktorej sme nevedeli, či niekedy úspeje alebo nie. Nechal si ma zavolať jeden z najbohatších oligarchov v tejto krajine a chcel so mnou rokovať. Nepovedal som, nič som mu tam nesľúbil, k ničomu som sa nezaviazal. Môžete si to prečítať v tom prepise. Áno, bol som tam. Ja som neurobil žiaden prúšvih, nech sa páči, pýtajte sa Mikuláša Zurindu, on bol politicky zodpovedný za túto vládu, za, za, vtedajšiu vládu. A dnes sa tam postaví Mikuláš Zurinda a ďalej ho topí v tej kole, chápeš? To je, Počka. To je taký neuveriteľný bizar, ešte tá argumentácia, že ja som bol vtedy premiér, ja som mal pod kontrolou Sisku. Takže Mikuláš Zurinda, ja ti garantujem, že ono nakoniec bude, že normálne naozaj s tou opičou, gorilou drzosťou tvrdiť, že on bol vlastne ten, kto to všetko nechal vyšetrovať. Vlastne. A tu by som aj nenamietal, lebo si myslím, že to je proste fakt. Minimálne to proste neutopil tým spôsobom, ako to utopil Robert Fico a, a Robert Kaliňák, ktorý potom sa zhostili všetkých tých vecí, ktorí nechali tie materiály zlikvidovať a tak ďalej. Ja, my ich teraz akože odniekiaľ máme, ale čo si rozprával o tom Robertovi Ficovi, ako sa mohol vyhovárať, že on bol opozičný politik a tak ďalej, veď on to všetko vlastne skoro identickými slovami, ktoré si použil, ty aj rozprával s tou výnimkou, že nepotvrdil tú návštevu na Vázovovej, obmedzil sa na konštatovanie, že piť kolu nie je trestné. ja, ja by som Opravili jednu vec, čo si vravel ako keby za Roberta Fica, že k ničomu sa tam nezaviaza, nezaviazala a podobne. No tam poprvé pán Határ si tam prišiel po nejaké peniaze od, od Jaroslava Haščáka a asi keď, keď preberáš hotovosť tohto typu, lebo nebolo to úplne 5 korún, tak je to implicitne vyjadrením nejakého záväzku. Ak si dobre pamätám, rozprávali sa tam o tom... Nie, nie úplne doslova, ale v zásade, že akým spôsobom bude Penta v budúcnosti profitovať zo zdravotníctva a že s Palom Paškom môžu rátať, čo sa vlastne v plnej miere aj zrealizovalo. Skobčím, ti toto nebolo to o tom, že s Palom Paškom môžu rátať, ale o tom, že chodite za Palom Paškom, lebo toto je jeho biznis a s ním sa dohodnite? No, mne sa zdá, že tam naozaj zaznelo niečo také, že, proste, že, že s Palom Paškom sa teda že dohodnúť naozaj dá. To to, bolo ale, to, to nebolo treba Haščákovi hovoriť, že s Palom Paškom sa dá dohodnúť, to on bolo notoricky známe. On, bol, on bol, ako obchodník inak veľmi spolahlivý a v tomto smere ho mali ľudia radi, že on už keď si zobral svoj podiel z nejakého kšeftu a si sa s ním na niečom dohodol, tak to platilo a ten kšeft bežal. Aby som to skrátil, chcel som tým povedať, že nie je tam Robert Fico naozaj bez viny hej, na tých nahrávkach. Samozrejme, že to bremeno tak ako ho zatiaľ vidíme, lebo to vlastne nebolo vyšetrené a už nikdy asi v plnej miere nebude, ale teda to, ako to zle vyzerá, tak to samozrejme dopadá v oveľa väčšej miere na vládu Mikuláša Zorindu, respektíve niektorých konkrétnych ministrov v tej vláde, to asi akože do nejakej miere môžeme považovať za dosť pravdepodobné, že nebudeme menovať žiadneho ministra, ale že niektorý z nich nejaký typ provízie čerpal. A ja ťa te ešte teda doplním, že áno, Mikuláš Zurinda nezamietol kauzu Gorila pod koberec úplne rovnako, ako nezamietol pod koberec Robert Fico vraždu Jana a Martiny. Prosto to nebolo v tom okamihu možné to vygenerovalo toľko hnevu a, spolo, a taký spoločenský tlak, že Mikuláš Dzurinda v tom okamihu urobil to, čo, čo bolo nevyhnutné. Vieš, tak ako aj Robert Fico v konečnom dôsledku, že abdikoval, posadil tam toho Petra Pelegriniho, nepáčilo sa mu to. To, čo sme tu pred chvíľou rozoberali, že on si bol sám istý, že ide na politickú smrť, že skončil nám vždy, to isté postihlo po len Mikuláša Dzurindu. V tom nebol veľký to, rozdiel. Počkaj, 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 ak môžem tam vidím, že, že veľký rozdiel, veď Mikuláš Zurinda bol, bol predsedom vlády do roku 2006 a, a Gorila vyšla na javo, ak si dobre pamätám, v decembri 2011. O, on nemal, akože, ja, ja som nenarážal na to, že, že to nezamietli v roku 2011, ale v roku, akože, že vtedy, keď sa to vyšetrovalo v tých čas, alebo, alebo dialo 2004, 5, 6, proste tie materiály jestovali, síska ak si dobre teda pamätám, aj policia sa tomu proste nejakým spôsobom venovali. On to proste, že neutopil, hej, v tom čase. No on to už v tom čase nemal ako utopiť, lebo už to mal v čase, keď sa o tom, že v čase, keď sa o tom dozvedel, lebo to si nebudeme teraz naivne myslieť, že to bolo to, čo mu Siska položila na stôl. Pravdepodobne Report, v čase, keď sa on o tom dozvedel, to už kolovalo medzi obchodníkmi s informáciami, ktorí s touto kartou hrali a vypalovali rôznych ľudí, čiže to už nebolo ako utopiť. Gorilu mali prakticky v každej redakcii dávno predtým, ako sa verejne prevalila. Problém bol v tom, že sa nedala verifikovať a že to bolo príliš explozívne na to, aby si nejaký šéf redaktor dovolil povedať, že dobre, my to zverejníme a potom, keď nás budú žalovať, tak tieto noviny skončia navždy. To, to, to bolo trochu zložitejšie. Ja si, ja si to pamätám, lebo som to prežíval tak, ako sa to vy, vyvíjalo v čase, aj predtým, ako to vybuchlo, aj potom, ako to vybuchlo. A to bola fakt kauza, ktorá tu existovala veľmi dlho a vedelo sa o nej a potišku po sa o nej aj hovorilo, len sa to nedalo nejakým spôsobom verifikovať. Jednoducho si nevedel preukázať pôvod toho materiálu. A ja si myslím, že Mikuláš Zurinda sa o tom dozvedel vtedy, keď už, keď už červíky vyliezli z konzervy a už, ich tam už bola otvorená, sa vysýpal, už, už ich tam nenapcháš náspäť. Takto, ja som veľmi slabo informovaný o, o dianí v bezpečnostných zložkách, ale ak sa o tom dozvedel ešte ako predseda vlády so, so všetkými pákami, ktoré s tým súvisia, veď aj jeho ľudia boli aj na, na ministerstvách kľúčových, tak, no to sa on odvoláva, že to boli predsa jeho ľudia. Tak vie, že tie materiály sa dali nejakým spôsobom zničiť a vieme, že zničené neboli. Hej. Toto je prostý fakt. Oni boli, oni boli zničené až za vlády Roberta Fica. No Ty už ťažko zničíš niečo, čo nemáš pod kontrolou, čo už má, má Marian Kočner na nejakom USB kľúči. Eh, ale to je jedno, že to má na kľúči. Zásadné sú tie materiály, ktoré, ktoré má policia. Vieš, aj teraz to, že máš, proste si môžeš počúvať gorilu, ono to vlastne nemá žiadnu relevanciu podstatnej. Je... Policia v tom čase nemala ale inú verziu a, a, a ako práve túto, veď to bol aj problém, a, že ten originálny zdroj sa k nemu vlastne nikdy nikto nevedel dostať. A to si myslím, že bola do značnej miery aj zásluha e, Roberta Fica, že on naozaj ako keby že držal chrbát a teraz neviem, že preto, lebo existovala nejaká dohoda na niečom, alebo jednoducho on iba mal pocit, že to sa takto patrí. A mohlo to byť aj jemu samozrejme nepríjemné v nejakej miere. Potom si možno mohol zrátať, že tie nepríjemnosti za to, čo to spraví na politickej scéne, za to stoja, možno ale proste nemusel mať nejakú akože, silnú vôľu obnažovať tam aj seba, lebo je toho nejakým spôsobom súčasťou. Ve, naozaj, veľmi okrajovo je toho súčasťou. Ale teda zároveň si myslím, že táto modrá koalícia, nech je to akýkoľvek bizar, že má šancu na vstup do parlamentu, určite aj keď to bude ten žralok z planktonu, že sa vyzbiera všetok ten plankton, alebo jednoducho tá osoba Mikuláša Zurindu, podľa mňa bude oslovovať eh, solidnú časť eh, zúfalého voliča, ktorý nechce ani Fica, ani Matoviča. A pritom, že progresívne Slovensko... Eh, akým spôsobom nevie uchopiť svoju vlastnú agendu a komunikovať ju pre širšie spektrum voličov, on môže byť naozaj tou, tou slámkou, ktorou sa ešte budú chytať nejakí poslední zúfali ľudia. Samozrejme, potom tu bude nie malá časť elektorátu, ktorá jednoducho tak, ako v ostatných voľbách stavila na pomstu, že dáme to Matovičovi, lebo on závere Fica tí istí ľudia si môžu teraz povedať, že mm. dáme to Ficovi, lebo on už teraz určite zavrie Matoviča. Čiže bu budú to veľmi zaujímavé, zábavné a veselé voľby, uh, ale teda, ja musím povedať, že ja si k politikom fakt nepíplam emócie, snažím sa to brať veľmi racionálne, ale Mikuláš zurinda ma dostal no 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 normálne na hranicu toho, že by sa vo mne pohli nejaké, že, normálne, že ľudské city, že by som povedal. Ale chápem, že nie je tie najpriaznivejšie. Po... skôr také tie, tie nižšie city a púdy, lebo ja si ho naozaj pamätám a keby som si ho nepamätal, tak on je späť naozaj v tej forme, v ktorej odchádzal z politiky, nie v tej, s ktorou vstupoval do politiky, keď ešte aj počúval, aj sa úprimne snažil niečo vysvetľovať. On už teraz iba odovzdáva svoje posolstva. A keď sa ho snažíš upozorniť, že pri tom posolstve sa vynárajú nejaké otázky, tak z neho cítiš uh, veľkú mieru podráždenosti. On, on, si veľmi kontroluje prejav a hlas. V tom, v tom je fenomenálny, že on, on nikdy nezvýši hlas. On to tak bude. Ale cítiš popredku tú strašnú povýšeneckosť. A on ty novinársky nímant, sa ma tu nemáš čo pýtať na veci, na ktoré ti ja nemienim odpovedať. Ja som povedal, čo som povedať chcel. Posolstvo som odovzdal. Keď ťa niečo zaujíma, je to tvoj problém. Ale... a jediné, čo mu on nerozumie, že on to nehovorí novinárovi. On to hovorí verejnosti to, čo vás zaujíma, no, več, áno. je váš problém a ja vám na to odpovedať nebudem. To je ešte niečo, na čo môže pohorieť, lebo odstredne sa predsa veci trochu posunuli, vyvinuli. On tak trochu ústrnul v tej minulosti, že naozaj nič nezabudol, nič sa nenaučil. Vecne, s nejakým jeho hodnotovým nastavením, nemám zásadný problém, vedel by som s ním žiť, dokonca pre mňa je uveriteľná aspoň jeho euroatlantické ukotvenie na rozdiel od kohokoľvek iného. Hrozne ma v poslednom čase irituje zlozvyk našich kolegov, keď hovoria o všetkom, čo je, no nie Fico, nie Pelegrini a nie fašisti, tak hovoria o prodemokratických sílách. Už ako, sa tu že, o tom čo je na rozprával. Igorovi Matovičovi prodemokratickým, že absolútne nič, to je nejaký, že Určite nič ve veľmi, viac ako na Petrovi ľah... prvý to som si úplne istý. Veľmi ľahkovážne sa v poslednom čase aj v spravodajstve narába, narába so slovami a, a s ich významom. Že... A toto naozaj používajú novinári v spravodajstve? Ja, ja musím povedať, že, že ja vlastne televízne spravodajstvo takmer nepozerám. Na len televízna, aj, aj v printovom sa, sa niekedy dočítaš, že v rôznych tých prodemokratických silách a podobne ve veľmi nesprávne sa používajú termíny a ľudia sú z toho zmetení, lebo... To je náš job, aby sme im približili realitu, aby oni museli analyzovať, čo, čo sme my tým mysleli, čo sme povedali. Mali by sme sa vyjadrovať veľmi presne, obzvlášť v spravodajských žánroch. Takto, toto ináč preberanie toho slovníka od politikov, novinármi, teraz budem kriticky k svojej vlastnej branži a kolegom, ale, ale nemôžem sa tomu ubrániť. To sa tu udomácnilo niekedy pred dvomi, tromi rokmi, špecificky proste s nástupom, tej Matovičovej koalície a, a sa preberajú proste ich slova, proste formulácie, celé zariadenie do kontextu a, a veľmi ma to hnevá. lebo tým ako keby vieš, že pre tých politikov je potom veľmi ľahké akože určiť tón, debaty a, a slovník je to podľa mňa, že dnes je to jeden z najvážnejších problémov podľa mňa slovenskej žurnalistiky. Že neviem, prečo to robia novinári, možno z nejakého typu pohodlnosti, alebo že nemajú proste ten kritický odstup, ako mali napríklad, že k Ficovi, Pelegrinimu a tak ďalej. Že aj, aj keď si to treba, že nie chcú priznať, ale proste niekde vo vnútri to majú tak, že, že toto sú ako keby tí naši, takže vlastne im nejako, že môžeme dôverovať. Nie, že to je na nejakej vedomej úrovni, že to s nejakým zlým úmyslom alebo niečo také, ale proste, že niekde vzadu to je, hej, že to sú ako keby no, tí naši, ja neviem, to inak no, asi lepšie to, povedať. Toto je úplná cesta do pekla. E, ja si spomínam, a to bolo naozaj po voľbách 98, keď skončil Vladimír obrovská úľava pre všetkých. My sme tam naozaj robili to, čo novinár nesmie, že sme stáli na barikádach a, a bojovali na, nejak, na, na nejakej strane. A skončili voľby naozaj na druhý deň ráno po voľbách. Šef-redaktor Korzára, vtedy v Košiciach bol Peter Bercik, na úvod prvej porady po voľbách povedal, že dobre kolegovia, voľby sa skončili a my nedelíme politikov na dobrých a zlých, na našich a tých druhých my ich kontrolujeme a takto sa to bude od dnešného dňa robiť. Bodka. Bolo veľmi úžitočné, všetci sme si to uvedomili a ja som si to tak nejak zapamätal dodnes, že my tu naozaj nie sme na to, aby sme sa s nimi kamarátili alebo niekoho z nich podporovali. My sme tu na to, aby sme ich kontrolovali a Prečo napokon nebyť kritický k vlastnej branži, lebo veď novinári sú normálnou súčasťou a produktom tejto spoločnosti, nie sme nejaký zbor superhrdinov, hej, ale máš nejaký typ lojality alebo tak, alebo že to si teda budeš riešiť niekde inde a, a nie pri rozhovoroch pred kamerami. Ja si myslím, že... Alebo ty... že keď nech sa tým zaoberá niekto iný ako sami novinári hej, verejne. Ja si myslím, že tým, že pracujeme pre verejnosť, je veľmi dôležité, aby verejnosť vedela, že dokážeme reflektovať aj ako keby, že stav našej vlastnej branže, že sme si toho plne vedomí, že nie je ideálny a optimálny a že o tom aspoň hovoríme a vieme, a le lebo to je prvý krok k tomu, aby si to mohol zlepšiť. Veď chyby robíme a my ich robíme najviac, keďže sme komentátori. To, to jednoducho to patrí k tomuto povolaniu, je to riziko tohto povolania, keď je niekto inštalatér, tak ho občas okýdajú fekálie a je to veľmi nepriemné a určite ten inštalatér robí všetko preto, aby sa mu to nestalo, takisto to robíme aj my, no ale niekedy sa to nevyhnutne stane. A v každom povolaní sa niečo podobné deje, v každom povolaní to má iné následky, podľa najhoršie to majú lekári, lebo lekár, keď sa pomýli, niekto môže zomrieť, veľmi často niekto zomrie. Hovorí sa, že každý dobrý internista má svoj súkromný cintorín. My našťastie robíme len chyby, za ktoré sa nám potom ľudia smejú. Čo je Nikto nezomrie. To, to je podstatné. Ale ja si myslím, že je fér aj naozaj, že občas poukázať na to, že my, my sami sme porobili niektoré chyby a, a, a ak si teda sami o sebe neskromne myslíme, že ovplyvňujeme verejnú mienku, tak potom naše chyby prispievajú k tomu stavu, v ktorom sme sa dnes ocitli. No, zakončili sme to optimisticky, lebo musím povedať, že už končíme. Obec sme sa dneska nedostali k jablku, ale ono nás podľa mňa počká. Keď Jablku. jablko tu nie je. To vyzerá ako rožok s niečím. To je samozrejme lahôdkový rožok s masílkom, a Šenkovou Ak si a sýrom, to politické jablko, podľa mňa sa k nemu nikdy nedostaneme, nie. lebo nebude dôvod sa ním zapodievať. Ale ťek, Víš, buď skončí nastrúhané do dzurindov politického gulášu čo bude dobre chutiť tým páh a, a... Alebo je to, ako sme hovorili, tie jablka, čo spadli zo stromu, neviem, či nie, padanky, vieš, čo... A tie pláne jablka, no. ktoré sa nepestujú ne vedome, už takto rastú pri ceste. A tak, že čo, čo padne po strom, nevšimne si zapada to listím, tam to zhnije, popápajú to červičky, normálny kolobeh prírody by som ja predpovedal. No, ja som myslel, uh, nie, že by som predvídal tomuto projektu nejakú uh, veľkolepú budúcnosť, ale, ale poznám tvoje zlomyselné sklony. Na napokon aj svoje. Takže sa mi zdalo, že toto by mohol byť ten dôvod, prečo Jablko vstúpi do ringu našej debaty. Lucia Nikolsonová je bývalá novinárka, preto by si práve v rámci tej našej reflexie, že by si zaslúžila niekedy nejakých svojich 5 minút v našom podcaste, len aby sme povedali, že novinári môžu dopadnúť aj takto zle. A že všetci tí, ktorí sú v branži a píšu a niekedy možno neobratne formulujú alebo nepresne a milia sa a robia chyby, e, sú ešte stále o mnoho znesiteľnejší. A napáchajú menšie škody. To je pravda. Takže už len dobrá správa, ty si ju tesne pred nahrávaním si spomenul. Ja mám teda súkromnú dobrú správu, že konečne zo mňa opäť Bratislavčan dokončili nám rekonštrukciu bytu. Takže som sa vrátil zo záhorádskeho exilu. Som opäť jedným z nás. No a ty si mal, tomu, ale, ale o dosť lepšiu dobu. Ak strávu. budú vychádzať e, tvoje väždby aj tak budeš pítia lakšárska. To e, teraz nemyslíš, že zrazu s tebou bude, že pítia bratislavská, hej? E, t tento typ e, ambície samozrejme nemám, to je mi jasné, že o, odkiaľ pochádza e, moja pítia. Ne, ne, nie, že by som sa ja mohol nazývať bratislavčanom, hoci tu tiež už mám trvalý pobyt a bývali bývalý Košičan to je ako bývalý Černoch. E, e chápu, inéč, ja musím pre záznam povedať, že ja som sa teda v Bratislave narodil. Hej, ja, ja som, no, ale tak nejak to len, formálne... že v tejto nemocnici si sa tu <laughs> kde si narodil. Zase, dá sa to takto, áno, že, ale, je to v podstate podvod. E, e, dobré, Dobre, ale je taký menší. No, e, dobrá správa, naozaj istná, prenechám ju tebe. E, že teda Vyzerá to tak, že západné krajiny naozaj začnú Ukrajine dodávať aj účinné zbranie ako americké tanky Abrams a nemecké Leopardy. Sú Leopardy. Aj sa všetko objavoval ten v podstate veľmi vtipný mém, že Tanke Schön na miesto Tanke Schön. Dokonca som si aj vypočul nejaké vysvetlenia, že sme boli všetci netrpezliví v tom, že prečo už tej Ukrajine nedodávajú tie účinnejšie zbranie viacerí vojenskí analytici to v poslednom čase tak nejak vysvetľovali a rozoberali, že tie moderné tanky, že západné, sú natoľko sofistikovaná technológia ako lietadlá. A že ty vlastne musíš vycvičiť nielen tých tankistov, ktorí si do toho sadnú a pôjdu s tým a budú strieľať, ale celé to logistické zázemie za tým, všetky tie jednotky, ktoré s tankmi spolupracujú, aby sa dali účinne využiť v boji, že v tomto okamihu sa naozaj cvičia rádovo, že 10 tisíce ukrajinských vojakov buď priamo na západe, alebo ich teda trénujú nejakí západní inštruktory. A že toto bolo všetko potrebné na to, aby im vôbec malo zmysel dať túto techniku. Ale že teda to vyzerá tak, že padli definitívne rozhodnutia, že Ukrajina dostane dostatočne účinné útočné zbranie na to, aby sa mohla pokúsiť pohnúť frontom, lebo tá frontová línia je teraz dlhodobo zmrazená a unavovacia vojna pôjde určite v prospech Rúska, keďže Rúsko môže po tom, čo vyprázdni svoje väznice, ešte môže vyprázdniť celé obce a mesta a vrhnúť ich do mlinčeka na meso a im to bude úplne jedno. naozaj, keď na tisíc mŕtvych rúských vojakov zabijú jedného Ukrajinca, oni vedia, že časom vyhrajú. Tá matematika úplne až takto doslova ale dobre, nesedí, ale, sto, ale, rozumiem, rozumiem to vysvetlenie... <kým> Vieš čo, o tom by sme mali, že inokedy, ale toto je ako, že po, poviem k tomu len jednu poznámku, že ono sa z sa zvykne tak hovoriť, že to Rusko je akože obrovské a, a neviem, čo treba povedať, lebo sa zabúda na to, že aká je Ukrajina veľká. Hej, že to Rusko je, že povedzme, tri, maximálne štyri krát ľudia tiež ako Ukrajina. Že tá matematika Rusko je, je geograficky iná. obrovské, ale nie je tak husto osídlené, lebo tam sú obrovské rozlohy krajiny, ktoré sú v zásade neobývateľné komfortné No ale keďže už naozaj myslím, že atakujeme časové rekordy, tak už Nechceli by, som... by sme, keby začal Peter prežúvať obsah svojho atomového kufríka zvukár by sa nám nepoďakoval, keby nám tu do toho mliaskal. Ale poďakujeme sa diváčkam a poslucháčkam za pozornosť. Že s nami vydržali až do trpkého konca a keď vydržali až do trpkého konca, možno budú ochotní začať počúvať aj opäť o týždeň, keď budeme mudrovať zase. Ja budem dovtedy ako na ihlach. Dovidenia do počutia.